Hrach patrí k prvým plodinám, ktoré vysádzame na záhon počas jary. Jeho pestovanie je nenáročné a poteší zdravou a chutnou úrodou. Prinášame vám niekoľko tipov. Kľúčom k úspešnému pestovaniu hrachu je zasadiť ho dostatočne skoro na jar, aby dozrel, zatiaľ čo je vonku stále chladné počasie. To znamená výsadbu vo februári, marci alebo apríli. Hrach sadíme, ako náhle sa zem roztopí a dá sa s ňou pracovať. Ak chcete mať presnejší dátum, naplánujte si výsť semien na záhon 4 až 6 týždňov pred posledným jarným dátumom mrazu, keď teplota pôdy dosiahne najmenej 7 stupňov Celzia. Tu je niekoľko ďalších rád, kedy začať s výsadbou hrášku. Nesate, ak je pôda na vašej záhrade nasiaknutá topením snehu alebo jarnými dažďami. Je to krehká rovnováha medzi správnym načasovaním a poveternostnými podmienkami. Ak vaša záhrada býva príliš vlhká, zvážte investíciu do vyvýšených záhradných záhonov. Snehová prikryvka by nemala ublížiť mladým kríčkom hrachu, avšak nesmú byť ňou prikryté viac dní. Ak sa náhodou stane, že príliš chladné jarné počasie ublíži vašim rastlinám, buďte pripravení na ďalšiu výsadbu. Druhé kolo hrášku je možné zasadiť koncom leta alebo začiatkom jesene, približne 6 až 8 týždňov pred prvým jesenným dátumom mrazu. Jesenné výsadby nie sú zvyčajne také produktívne ako jarný hrach, napriek tomu však tak získate chutné jesenné občerstvenie. Vyberte slnečné miesto. Aj keď hrášok môže rásť v polotieni, nebude taký sladký ani produktívny ako ten, ktorý sa pestuje na plnom slnku. Pôda musí byť dobre priepustná. Jedným z mála problémov pestovania hrášku je hniloba semien, preto nesate do vlhkých oblastí, kde chladná pôda vedie k hnilobe semien hrachu skôr, ako vyklíčia. Ak je to potrebné, vyvýšte záhony aspoň o 20 cm. Ak chcete, aby vaše rastliny dosiahli čo najlepšiu úrodu, nesate stále na rovnakom mieste. Pred výsadbou môžete pridať počas jesene do pôdy aspoň 6 cm kompostu alebo hnoja. Keďže hrach potrebuje fosfor a draslík, môžete tiež po záhone rozsypať popol. Pre lepšie klíčenie hrášok pred výsadbou namočte na noc do vody. Semená rastlín zasate do hĺbky 3 cm, o niečo hlbšie, ak má pôda tendenciu rýchlo vysychať, a asi 6 cm od seba. Sate ich do riadkov od seba vzdialených 30 až 60 cm.